Netflix si pre nás pripravil v máji štvordielne anime, v ktorom sa pozrieme 1000 rokov do budúcnosti. Na Zemi v tejto dobe existujú už iba roboti, ale úplne náhodnou náhodou sa medzi mierumilovnými robotmi objaví ľudské dievčatko a to sa nebude páčiť tým zlým robotom a dostaneme epický súboj o budúcnosť ľudstva. Keby som písal scenár ja, dievčatko by neprežilo. Ale na to Netflix nemá gule. サラはとてもいい人間だ。やめろ。どうしてそんなに人間を嫌うの。完璧な世界を作るためには人間が邪魔だからだ。